Volám sa Daniel Minárik a som spoluzakladateľ v podstate spoločnosti Retail BI, s ktorou sme vyvinuli náš prvý produkt ProfitUp. V mojej prezentácii vám poviem niečo o tom, ako sme začínali, ako vyzerá ten produkt a v podstate ako na ňom pracujeme. Takže v podstate, ako bolo spomenuté, spoluzakladateľom som ja a môj kolega Jozef Štefanka. Asi ste tu všetci vysokoškoláci, ale tak ja som mal problém dokončiť aj strednú školu a na vysokej škole som to vydržal nejak do tretieho ročníka, ktorý som na druhý rok už nedal, takže som nevysokoškolák. Môj kolega to dotiahol do prvého ročníka na vysokej škole, takže je to niečo podobné. Takže spolu sme sa stretli v podstate nejak pred 4 rokmi, keď sme robili na jednom projekte, ktorý vám potom aj ukážem. A v súčasnosti tvoríme business intelligence riešenia zamerané primárne na maloobchod. Je to preto, lebo v podstate ja som od 18 rokov pracoval pre centrálu spoločnosti Nike, kde si všimli, že mi to ide s číslami, čiže ma celkom developovali ďalej. Neskôr som robil controlling pre Adidas, pre 7 krajín strednej a východnej Európy a v súčasnosti stále pracujem pre Tesco ako business planning manager. Takže v podstate našim prvým produktom je aplikácia ProfitUp, s ktorou sme vyhrali aj tento podnikateľský nápad roka. Ako sme začínali? Takže v podstate našim prvým projektom bol Kicks.sk, ktorý už v súčasnosti neexistuje. Bol to nejaký lifestyleový blog o sneaker kultúre. Keďže som robil v Nike, tak som zbieral tenisky a chcel som spraviť tú kultúru, priniesť aj sem na Slovensko. Takže som sa rozhodol, že spravím blog o teniskách, ale nemal som už na to čas, takže sme to zavrhli. A potom v podstate, ako som robil s dátami, som začal pracovať na aplikácii Retail Business Intelligence. Ja nie som moc IT hlava, to je skôr kolega. Ja skôr pracujem hlavne cez tie dáta, že viem, jak spraviť kvalitné reporty, aby boli ľahko čitateľné, aby s nimi užívateľia vedeli pracovať. V podstate taký zlomový rok bol pre nás tento rok, 2012, keď sme vyhrali súťaž Podnikateľský nápad roka. V podstate vyhrali sme kampaň veľmi kvalitnú od spoločnosti Victor Law Barnett, ktorú ste mohli počuť buď na spotoch fanrádia, alebo stále sú billboardy a citylighty. A v podstate premenovali sme aplikáciu RBI na ProfitUp, aby to bolo moc viac také catchy a lepšie to znelo a lepšie to vyjadrovalo, čo ten produkt v podstate robí, lebo výrazne našim klientom zvyšuje profit, čo sa týka ich prevádzok aj celkovej štruktúry. A v podstate tento rok sme získali prvých strategických klientov. Plány do budúcnosti, už v podstate sa nám ozvali nejakí investori. Máme investorov, ktorí sa dokonca zo Saudskej Arábie, čo sa o nás zaujímali. Boli sme pozvaní na najväčší maloobchodný summit do Barcelony v budúci rok a v podstate pripravujeme nové produkty ako Forecaster, čo je produkt na plánovanie, a ProfitUp zameraný na veľkoobchod. Takže aby som vám v krátkosti vysvetlil, čo to ten ProfitUp je, je to v podstate cloudové riešenie. Ide o to, že zbierame dáta z maloobchodu, buď z kasových systémov, z počítadiel zákazníkov, z vernostných systémov, z parkovacích miest, údajov, počasí, demografii a dávame to všetko dokopy v jednej jednoduchej aplikácii, ktorú si užívateľ vie pozrieť od hocikiaľ, či už z počítaču, zo smartfónu alebo z tabletu. Čo je rozdiel oproti softverom? My nepredávame softver, ale ponúkame službu. Zákazníci platia mesačný paušál, a v podstate celé to naše riešenie je viac ako 10-krát lacnejšie, ako keď si dajú podobné riešenie u veľkého hráča v podobných riešeniach. V podstate ProfitUp je intuitívny. Kladli sme veľký dôraz na user experience, čiže aby bol jednoduchý na používanie. Používajú to v súčasnosti ľudia, čo sú starší ako 60 rokov a nepotrebovali manuál ani školenie. Takže to je pre nás celkom úspech. A v podstate je komplexný. Tým, že je jednoduchý, neznamená to, že tam není toľko tých dát a toľko tých reportov. Je to stále takisto komplexné, ale inak sa na tie dáta pozeráme a dávame ich tým užívateľom v jednoduchšej forme. A čo je najdôležitejšie, je to kľúč k rastu maloobchodníkov.
Tuto sú nejaké screenshoty zo samotnej aplikácie. Potom v podstate na stránke sa dá skúsiť demo, ako to celé funguje. Takže pokiaľ by ste mali záujem, vieme napríklad, vieme cieliť presne zákazníkov na základe toho, čo si v obchodoch kupujú, ako často chodia, s akou frekvenciou. Vieme zistiť, podľa akého počasia, ako vám počasie vplýva na tržby, alebo ako vám rôzne cenové hladiny produktov vplývajú na tržby a tak ďalej. Takže ešte niečo na záver, ako už bolo spomenuté. Musíte robiť to, čo vás baví. V podstate preto som asi ani nedokončil školu, lebo ma to nebavilo. A robil som popri škole fakt veci, čo ma bavia. Zústredil som sa na ne. A v podstate ten nápad je len 10% z úspechu a 90% je exekúcia. Ono, možno ste to už videli, existuje taký graf, že môžete mať priemerný nápad, ale keď ho dobre spravíte, tak je lepší ako výborný nápad so slavou exekúciou. A nechajte si poradiť. V podstate to riešenie sme robili tak, aby bolo veľmi ľahko na implementáciu, veľmi rýchlo. Spomeniem, sme implementovali momentálne jednu veľkú nábytkárskú sieť v Československu a od prvého v podstate jednania do prvých dát výstupov ubehli 3 dni. Takže v podstate za 3 dni sme implementovali niekoľko miliónový biznis a mali hneď dáta dostupné. Čiže implementácia je rýchla.